Spoločnosť Connex Reality okrem výkupu, sprostredkovania a predaja nehnuteľností vám ponúka aj tieto ďalšie služby. Výstavbu alebo rekonštrukciu akýchkoľvek objektov, napríklad bytov, rodinných domov, komerčných nehnuteľností, kompletné presťahovanie a to kompletne bez starostí. Na požiadanie vám radi vypracujeme cenovú ponuku a zašleme katalóg realizovaných stavieb a rekonštrukcií. To všetko za bezkonkurenčné ceny. Connex Reality. Viac než predaj nehnuteľností.